Zdravím vás, priatelia. V dnešnom videu budem dávať dokopy túto lavicu. Diely na lavicu sú takmer hotové, ostáva ich teraz pospájať dokopy. A na to, neprekvapujúco, budem používať domino. Tento nástroj bol pri výrobe lavice absolútne nepostradateľný. Dlho som rozmýšľal nad zrazením hrán, nakoniec som sa rozhodol pre Radius 5. Aby som mal menej práce s čistením polepení, jednotlivé súčasti v miestach lepenia opaskujem. A teraz tu poďme dať celé dokopy. Teraz je čas na tie menej populárne práce, ako je začisťovanie a brusenie. Pre výsledný vzhľad a kvalitu sú však veľmi dôležité. Ostrú hranu opierky zrazím pomocou pondernej píly a dostanem tak peknú jednoliatú konzistentnú plôžku. Tu následne zaoblím s frézou s radiusom 5. Ofrezovať je treba aj nôžky, na ktoré neskôr prídu mäkké filce. Celú lavicu prebrúsim so švirglami rôznej zrnitosti a je hotovo. Nech sa páči, tu je hotová nenatretá lavica. Lavica bola pre mňa veľmi pekným, príjemným projektom, do ktorého som sa pustil s chuťou. Bolo tam aj množstvo výziev, bola potrebná veľmi presná práca, no to ja mám rád. No a teším sa, že mám takých zákazníkov, ktorí sa pustia do takéhoto dobrodružstva, objavovania nových dizajnov, inak vyzerajúceho nábytku. To ja vždy vítam a teším sa z toho. Takže priatelia, toto je ku lavici všetko. Majte sa.